Obec závodu 14-krát zorganizovala veľké jarné upratovanie. Vyzvala všetkých občanov upratať okolie svojich domov, prezahrádok, kanálov, parkovej zelene, ale aj autobusových zastávok. Zároveň požiadala aj o pomoc s likvidáciou čiernych skládok v okolí obce. Miestne organizácie a združenia v obci boli vyzvané, aby akýmkoľvek spôsobom pomohli, či osobne, alebo aj s technikou pri pratovaní obce a jej okolia. Pred vchodom do kultúrneho domu pracovníci obecného úradu vydávali plastové vrecia a ochranné pomôcky. Na zbernom dvore odpadov v rámci veľkého jarného upratovania mali možnosť odovzdať odpad s obsahom škodlivých látok donesených v uzavretých obaloch.
Je vidieť, že sa znižuje odpad v okolí obce oproti minulým rokom? Keď sme pred 15 rokmi spustili túto akciu Upratovací deň, tak sme takmer všetci chodili do lesa. Za to obdobie sa táto akcia zmenila a dnes vidíme, že viac menej organizácie sa sústreďujú na vlastný poriadok v vlastnom stanovišti, konkrétne futbalisti o futbalové ihrisko, hasiči o hasičňu. Takisto sa viac staráme o intravilán, čo je určite dobre. Na druhej strane zabúdame na extravilán a je to naozaj teraz vidieť. V poslednom období sa navýšil počet skládok, nachádzame nové skládky. Žiaľ, dneska sa objavili aj skládky nebezpečného odpadu, azbestu, takže asi sa budeme musieť zase vrátiť k pôvodnej myšlienke a vrátiť sa do extravilánu, pretože ten extravilán sme za posledné roky zanedbávali. Upratovania v našej obci sa zúčastnilo Rožičovské združenie, pri základnej škole kinologický klub, športový klub, polovnícke združenie, folklórna skupina Lančpér, folklórny súbor Závodzán, členovia klubu Jednotou dôchodcov Slovenska, členská základňa KOP, jednota v závode, materské centrum Vodička, dobrovoľný hasičský zbor Pasienková a lesná spoločnosť, zamestnanci domova sociálnych služieb a v neposlednej rade aj zamestnanci obecného úradu. Toto sú organizácie, ktoré zareagovali na výzvu k účasti na dnešnom veľkom jarnom upratovaní a aktívne sa zapojili so svojimi členmi do upratovania obce a jej okolia. Poďakovanie patrí všetkým občanom, spomenutým organizáciám, aktivistom, ale aj ostatným, ktorí priložili ruku k dielu a urobili náš domov krajším. Veľmi dobrou správou je, že čierne skládky sa už nevyskytujú v takom veľkom množstve ako pred 14 rokmi, keď bolo jarné upratovanie poprvýkrát. Povedomie občanov a verejná mienka sa naozaj posúvajú správnym smerom. Je dôležité v tomto boji neprestávať, len naša vytrvalosť a neústupnosť nás posúva vpred a je len na nás, aby sme vytrvali a v tomto boji zvíťazili. Touto cestou ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Je viacej alebo menej odpadu oproti minulým rokom? Je to asi tak na stejno, ľudia sú nepolepšiteľní. Aj tento rok účastníkom jarného upratovania obecný úrad v spolupráci s Pasienkovou a lesnou spoločnosťou zabezpečil malé občerstvenie na futbalovom štadióne.